Ahoj, vítam ťa pri návode, nádhernom, krásnom. Ako kopírovať z tvojho dokumentu, kde si už stiahla zhruba čo chceš mať vo svojej diplomovej práci a ako ich skopírovať teda do šablóny. Takže musíme si otvoriť tieto dve dokumenty. Najprv otvoríme jeden dokument, potom šablónu. Všetko pozatváraj, všetky okna, když nemám nič otvorené, len tieto dve a dáme side by side. Takže dáš, tam bolo undo, tak keď bude undo dáš undo, ale potom treba dať show windows side by side. Neviem ako to bude, akože nejak vedľa okna, vedľa okna, čo v tom mysle. Tak sa ti to pekne urobí. Pre potreby toho, aby si to videla, môžeš si buď okno roztiahnuť, ak ti to tak nepôjde, vidíš ako mne nejde, musí si to tak poposúvať, aby sa to dalo, vidíš, že to tak, buď si to tak, alebo pomocou zoomu, čiže si oddiališ, aby si, proste ja len o tom hovorím, aby si to videla, čo tam kopíruješ. No, v prvom rade v šablóne bude treba si otvoriť štýly. To si otvoríš pomocou tohto tu. Môže si to buď dať a tak. Neviem ako, aby si videla zase, lebo závisí od veľkosti monitoru. Môže si to dať zmenšiť takto. Proste ide zase o to, aby si videla. A budeme používať len v podstate toto, aj tieto 3 úrovne. A ešte predpokladám, že budeme používať normálny text DP. Alebo normálny, to je jedno, to je to isté. Čiže postup je nasledovný. Nastavíš sa teda kde chceš kopírovať. Aha, tu sme už niečo kopírovali, dobre, nevadí. No. Takže všeobecná hra. Dobre, a chceš, môžeme ukázať, a chceš to mať ako v podstate ďalšiu podkapitolu pod obehovú sústavu, tak toto si zmažme cez delete alebo backspace, už to je jedno. Keďže toto máš veľkým písmenami, ako vidíš, podľa mňa by to nemalo byť veľké, pozrieme sa na iné. Vidíš, není to veľkým, čiže budeš to musieť ručne písať. Teda aj toto samozrejme bude treba poprepisovať, aj poviem ti obehu sústava. Samozrejme toto všetko si poprepisuješ. No ale poďme, aby som ti ukázal podnádpis. Keďže toto je prvá úroveň, to je tá najvyššia. Druhá úroveň je napríklad 1.1 a tretia úroveň je 1.1.1. Ale my chceme druhú úroveň, ako som rád, čiže fikneš to tak. Áno. A klikneš si tu, alebo možno tu budeš mať, je potrebná medzera samozrejme. Čiže buď na konci riadka, lebo tu sa nedá nastaviť, takže na konci riadka, a keď chceš medzeru, tak enter, hej. Čiže na konci riadka enter.
alebo ti to tú medzeru dá samo. No a začneš písať tú medzeru, čo tu vidíš medzi dvojkou a kurzorom, teda aktívnym kurzorom, to ono dá samo, tak je nastavené, no a už len napíš špecifická charakteristika cievnej sústavy. Neviem, či to chceš mať ako podkapitolu pod obehovou sústavou, ale asi hej. No a môžeš tu dať, keďže toto je ďalší podnadpis, môžeme to dať ako tretí úroveň a dáš to kapilári. No. A teraz ako skopírovať text. Dáš dvakrát Enter, skopíruješ text, ktorý tam chceš, aby bol. Tak. Dajme tomu. Spravím, alebo Ctrl C, kopírovať. Vložíš to sem. Takto. Označíš tú časť textu, ktorú si sem vložila. Asi toto tu bude. Počkaj, aby som... A to je jedno, ale... Ja len ktorú časť som tu vložil, pozerám. Bože, sa mi to pomiešalo, samozrejme. Aha, tu, solidný lumen. Dobre, takže... No a medzera tu nesmie byť. Delete. A oné. Označiť si to. Tu si nájdeš normálny text. Alebo normálny, dávaj normálny radšej. No a odseky. No odseky na teba. Odsek je časť textu, ktorý má logický význam a v podstate naväzuje, alebo nie je v priamom spojení s ďalším textom, čiže niečo iné tam, ale je to súčasť tej kapitoly. No. Ako ja viem, čo je odsek, ja viem, že čo vieš odsek je, ale pre istotu som ti to tak vysvetlil. No a tu si už len tie odseky robíš. Ti ukážem, ako robiť odsek, čiže ak to budeš mať takto a chceš z toho mať odsek, nemusí to tam byť názov práve, alebo pozri sa, teda nemusí tam byť číslo, ale proste chceš text tam dať do odseku, takže ešte tu a to vidím, že tu nejaké delenie máš, tak to nejak by to vyzeralo. Vidíš, ono hneď robí odsek, lebo tak je proste nastavené šablóne, ale keby náhodou nerobilo, tak proste máš to tak a dáš tabulátor. Hej, tabulátor, tabulátor. Hej, tu už máš, ja som ti vám ukázal všade. No a vidíš, dôležitosť tu je trošku oddelené. No a vidíš, dôležitosť teraz tu dalo, nedalo odsek, takže no a keď toto spraví, tak dáš backspace a počkaj, čo sa tam dám dozadu, čo sa tam dialo. Aha, tu som toto stiahol. Aha, dôležitosť kapilára ono hodilo, nevadí. Dáme backspace. Vidíš, že robí, nevadí, dáme enter, teraz robilo odsek a dáš tabulátor. To ono niekedy tak proste, to je Word, niekedy tak blbne. Dobre. No a teraz ti ukážem, ako urobiť, ako ja viem, možno artérie by mal byť súčasť toho, tých kapilár, to nevadí, ale ti len ukážem, ako urobiť druhú podkapitolu. Lebo tu vidíš, tu je prvá kapitola, nie podkapitola, zase som sa vyjadril, prvá kapitola, ak chceš robiť druhú kapitolu, takže
spojitosti, toto gebuziny vyhodím. Dobre, to nevadí proste. No, tam enter, nevadí, to nevšimaj si, že som dal dvakrát enter, to len som niečo skúšal. No a napíšem názov druhej kapitoly, artérie, pomlčka tepny a dám, nájdem si tú kapitolu, ktorú chcem, čiže ja chcem prvú a dám takto, len kliknem na to, označím, kliknem a mám. No a ten text označím aj takto napríklad. Vylepiť. Samozrejme, asi chceš, aby to bolo takto, tak to bude tak. Dáš označiť. Normálny text DP nájdeš. Tak sa to trošku zmení. Tu je možno, dobre by bolo dať nejaké, vidíš, keď chceš číslovanie, označíš si to, čo chceš a dáš, lebo niekedy to číslovanie sa nepreniesie takto, no vidíš, že nevadí, vidíš, to tak zrobilo divne, ale nevadí, sa to dá premazať. Takže keď chceš toto, len vymazujem backspace akože dozadu. No a to som len klikol na to sivé a ťahal, kde chcem, tu a toto isté spravím aj takto, dám z backspace všetko, vidíš, nie je to pod sebou, takto asi bude treba tak, no, je to už pod sebou, je to lepšie, tak, toto neviem prečo dvakrát to zmažem, no, ono to zmazalo, no a toto takisto, názov môžeš dať oné, aj keď to označíš, tak všetko označí, no a toto môžeš dať boldom a to už sa pohráš ty s tým. Tak. No to som ti len také úpravy ukázal, kopírovanie som ti ukázal, že jak... No a ešte hlavný názov. Hlavný názov, napríklad... toto diabetes mellitus bude ďalšie. Druhá teda hlavná. Počkaj, ako tu máš? Máme úvod. A to len o tom mám iné. No, prvá je obehová sústava. Aj toto sme dali. Aha, tak asi toto. Môžem ti ešte raz ukázať teda. Hej, čiže dáme si trojku, teda nemusím písať, ja som musel písať, a len si dám, že diabetes mellitus a dám si, že to chcem mať prvú úroveň. Vidíš, ono hodilo, to nevadí, to tak má byť. Proste hlavná kapitola nemôže začínať na tej istej, alebo tak, nesmie začínať na nejakej strane v polke, hej, musí začínať na novej strane. Keby to bola podkapitola, ako vidíš 3.1, už to môže, či 3.1.1, hej. No. Čiže len idem tam text kopírovať, hej, čiže spravím, kopírovať, tu si samozrejme, jak som hovoril, dvakrát enter a vložím, teda prilepím, označím si normálny text, nájdem
stiahnem z delete a no a môžem si to upraviť, že ovplyvňuje, malo by byť aj metabolizmus, všetko. No už ako chceš, to sa môže dať ako tak, to už je na tebe. No a ak ma ešte niečo napadne, natočím ďalší. Ešte ti teda ukážem, ako urobiť ešte jednu podkapitolu a kapitolu 3. úrovne. To je vlastne napríklad 3.1.1, to je 3. úroveň. Takže idem ti to ukázať. A diagnostika napríklad bude podkapitola. A nekopírujem, lebo to treba napísať. Čiže napíšem diagnostika. Čo robím? Diagnostika. Zle idem. Čiže to dám ako, že patrí pod diabetes mellitus, teda chcem, aby to tam patrilo. Takže dám podnadpis 2. úrovne. A enter. A skopírujem, čo tam chcem, aby bolo. Toto. Sorry, bo sa mi to potom pokazí. Takto stiahnem o jedno, s tabulátorom si upravím a v delete si postavujem, čo patrí k sebe. Vidíš, 60. Neviem čo, dobre, keď chceš z toho mať odseky, tak proste si len to urobíš tým spôsobom, že tam, kde má začínať odsek, dáš enter a ono urobí akože tabulátor. Ak nie, tak to necháš tak s backspaceom dozadu proste. No a potom ešte 3. úroveň ti ukážem. Napríklad 3. úroveň bude, že klasifikácia diabetu. Klasifikácia diabetu. Takže to dá 3.1.1. Enter. Čiže toto. Teda toto je u mňa, skopírujem. Hej. A prilepím. Toto stiahnem a urobím z toho odsek, aby bolo, vidíš, pekne nadpis pod nadpis. Všade by to malo byť tak, aj tu, vidíš? Tuto nie je, lebo toto je veľký nadpis, ale to nevadí. No a to môžeš buď nechať tak, alebo oddeliť medzerou, aby to bolo prehľadnejšie, tak som to myslel. No a asi toľko ohľadom obsahu, to ti urobím obsah ja, keď už budeš mať všetky kapitoly hotové. Lebo to ona sa musí natiahne. Tým, že robíš, že klikáš na toto prvý nadpis, druhý podnadpis, ono si potom samo natiahne do toho obsahu. Čiže žiadne vpisovanie do obsahu, nič. To len sa nejak zaktualizuje, to urobím ja, to je najmenej. No a ak niečo, tak napíš na Facebook a ešte raz, lebo som asi preklikol a pauzol nahrávanie. Čiže ak budeš niečo potrebovať, tak mi napíš na Facebook a buď ti spravím nejaký tutoriál k tomu, čo nevieš, alebo ti napíšem ako na to na Facebook. OK, vidím, že ten tutoriál je celkom dlhý, tak ako dosť na zabitie času mojimi bludmi, kecami. Tak hádam, že som pomohol. Ahoj.